Ahojte, pekný piatok vám prajem. V dnešnom videu vám opäť ukážem dividendový príjem a konkrétne dividendový príjem za minulý mesiac júl 2026. Portfólio je aktuálne v miernom poklese 0,34%. Dnes je teda už po uzavretí trhu, lebo toto video natáčam v piatok po 11. hodine večer, ako môžete vidieť. Takže hodnota portfólia už nebude sa veľmi meniť dneska. Posledné 2 mesiace hodnota portfólia kolíše hore-dole. Ako môžete vidieť, celková hodnota portfólia je aktuálne $67 000. Cieľ je do konca roka prekonať predchádzajúce maximum portfólia, ktoré už bolo okolo $75,500. Tak ako vždy, posledný týždeň v mesiaci vkladám $500, takže aj dnes som vkladala $500 do portfólia, takže už sa mi tu nazbierala nejaká tá hotovosť, ktorá je pripravená na nové nákupy, ale plánujem aj trochu poupratovať svoje portfólio. Niektoré firmy predám a nahradím ich novými. Zároveň prikúpim viac akcií tam, kde mám zatiaľ len malé podiely. Cieľom je vyrovnať riziko tak, aby som nemala väčšinu peňazí iba v pár firmách, ktoré extrémne vyrástli. Poďme sa ale teraz pozrieť, koľko vyplácali jednotlivé spoločnosti za kus akcie a celkovú dividendu v mesiaci júl z nášho portfólia. Takže spoločnosť Nike vyplácala dividendu 1. júla o hodnote $0,41 za kus akcie a celkovo nám táto spoločnosť vyplatila $2,43 už očistené o zrážkovú daň v danej krajine. S touto investíciou, ako vidíte, som momentálne v mínuse, minus 44,82% alebo minus $224,09, lebo majú momentálne problémy a čelia taktiež aj konkurencii. Potom spoločnosť Southwest Airlines vyplácala dividendu 2. júla o hodnote $0,18 za kus akcie a celkovo nám táto firma generovala $2,75 v mesiaci júl. V rámci tejto investície som v profite 40,33%. Spoločnosť Merck vyplácala dividendu 8. júla o hodnote $0,85 za kus akcie. Celkovo sme od tejto spoločnosti obdržali v júli $3,36 očistené o zrážkovú daň. A v tejto investícii som 72,46% v profite. Spoločnosť Altria Group nám vyplácala dividendu 10. júla o hodnote $1,06 za kus akcie a celkovo nám vygenerovala pre toto portfólio $1,8 v júli. A v tejto investícii som v profite 64,06%. Potom spoločnosť Alibaba vyplácala dividendu 13. júla o hodnote $1,05 za kus akcie. Celkovo nám táto firma vygenerovala $1,66 v mesiaci júl a v tejto investícii som v profite 34,27% aktuálne. Potom spoločnosť GE Vernova, tá nám vyplácala dividendu 14. júla $0,5 za kus akcie a celkovo nám vygenerovala $0,21. A tu mi neukazuje profit, lebo túto spoločnosť sme obdržali ako dividendu po splite. Spoločnosť Ecolab vyplácala dividendu 15. júla o hodnote $0,73 za kus akcie. Celkovo nám táto spoločnosť vygenerovala $0,44 v mesiaci júl už očistené o zrážkovú daň. A v tejto investícii som 74,88% v profite. Spoločnosť Realty Income, čiže Očko,
Nám vyplácala dividendu 15. júla o hodnote $0,271 za kus akcie a celkovo nám vygenerovala teda $2,73. A v tejto investícii som 6,21% v profite. Spoločnosť USB, čiže US Bancorp, nám vyplácala dividendu 15. júla o hodnote $0,52 za kus akcie a celkovo nám vygenerovala $3,73 už očisteného zrážkovú daň a momentálne som 70,55% v profite. Spoločnosť Medtronic MDT nám vyplácala dividendu 17. júla o hodnote $0,72 za kus akcie a celkovo nám vygenerovala v mesiaci júl $2,7 v dividendách a tu som v profite 12,93%. Spoločnosť Nintendo nám vyplácala dividendu 20. júla o hodnote $0,2727 a celkovo nám vygenerovala pre toto portfólio $4,12 a som v profite 27,96%. Spoločnosť Comcast vyplácala dividendu 22. júla o hodnote $0,33 za kus akcie a pre toto portfólio nám vygenerovala v júli $2,47. Momentálne som v poklese minus 18,55%, ale nemám tam zainvestované veľa, čiže je to len $54,20 aktuálne. Potom spoločnosť Walt Disney nám vyplácala dividendu 22. júla o hodnote $0,75 za kus akcie a celkovo nám vygenerovala $9,8, keďže tam mám aj väčšiu investíciu a aktuálne som v profite 16,40%. Potom tu máme spoločnosť GE, General Electric alebo po novom GE Aerospace. Nám vyplácala dividendu 27. júla o hodnote $0,47 za kus akcie a pre toto portfólio vygenerovala $0,8 už očistené o zrážkovú daň a aktuálne sme v profite 452,13%. Potom spoločnosť Delta Airlines, tá vyplácala dividendu 30. júla o hodnote $0,215 za kus akcie a priniesla nám pre toto portfólio $0,45 a momentálne sme v profite 169,48%. No a to by boli dividendy v mesiaci júl, čiže celkovo sme obdržali $39,45 už očistené od zrážkovú daň. A keď sa pozrieme na mesačné dividendy, čiže čo som poznačila pre mesiac júl, že celková hodnota bola $39,45, tak keď sa pozrieme na graf, tak v porovnaní rok 2026 júlová dividenda v porovnaní s rokom 2025 je vyššia, lebo v roku 2025 sme obdržali $34,30 a teraz ju máme navýšenú na $39,45. No a vy celkovo ak kopírujete teda moje obchody, vaša suma môže byť vyššia alebo nižšia. Závisí to od toho, koľko a kedy ste investovali a aké veľké podiely teda v jednotlivých firmách vlastníte. Keby som porovnala prijatú dividendu z roku 2026 versus 2025, tak v percentách to je medziročný rast $5,15, teda v percentách je to 15,02%. A na tomto krásne vidieť, ako pasívny príjem postupne rastie, pomaly, síce, ale isto. A ja zvyknem hovoriť, že kto si neváži cent, nezaslúži si ani euro. A v Amerike majú
podobnú verziu, niečo v zmysle, že watch the pennies and the dollars will take care of themselves. Čiže čo znamená v preklade stráž si centy a doláre sa postarajú samé o seba. Ja mám portfólio aj rastové, aj dividendové akcie a dividendové firmy tam mám preto, lebo mi prinášajú pravidelný príjem a práve na ňom je najlepšie vidieť, že ako vlastne peniaze zarábajú peniaze a bez toho, aby som musela ja dodatočne extra pracovať. Samozrejme ten príjem momentálne tých $39,45 v júli nie je dostačujúci na pokrytie životných nákladov, ale raz bude a to je aj cieľom tohto portfólia. Takže to by bolo všetko asi z pohľadu dividend prijatých v mesiaci júl. Z osobného života sme tento mesiac riešili veľa vecí okolo nového domu, ako kúrenie, ohrievanie vody, inštalácia bojleru na vodu, malovanie, kúpeľka. Tá sa ešte ale dokončuje, ale takmer je hotová, všetok materiál je nakúpený taktiež. Dokonca bohužiaľ sme mali aj prvé škody na dome, spôsobené kunou na streche, ktorá zničila izoláciu. Našťastie sme hneď po kúpe domu mali uzatvorenú poistku a poisťovňa nám uhradila vzniknuté škody izolácie a zaplatili nám 48 000 zlotých, keďže žijem v Poľsku, čo je v prepočte 11 000 eur, čo nám stačilo na opravu, ale sme ešte dávali ju robiť lepšie, ako to bolo predtým, tak sme si priplatili za ďalších nejakých 2000 eur a plus sme dostali nejakú extra zľavu. Samozrejme zabezpečili sme to tak, aby sa tam už žiadne zviera ako kuna nedostala, ale v našom prípade teda poistenie nehnuteľnosti sa veru oplatilo mať, ako to ťahať z vlastného vačku, lebo to by bola zase dosť veľká investícia. I keď viem, že teraz napriek tomu, keďže sme mali poistnú udalosť, tak ďalší rok bude mať kvôli tomu o niečo vyššiu poistku nehnuteľnosti, ale tak zase nebude to niečo horibilné. Celkovo v Poľsku som spokojná s poisťovňami, lebo napríklad dokonca aj pri narodení dieťaťa tento rok sme dostali vyplatených 1000 zlotých, čo je v prepočte tých 230 eur z mojej zdravotnej poistky ako darček k narodeniu dieťaťa, čo sme samozrejme dali už dieťaťu na jeho investičný účet, ale je to krásna vec, že takáto vec je proste ešte aj v poistke. A dokonca Poliaci majú aj tak, že rodičia môžu tiež dostať takýto príspevok k narodeniu vnúka či vnúčky. Ja som to kontrolovala u mamy na Slovensku a táto bohužiaľ v poistke nemala. Ale tak mňa to príjemne prekvapilo a bol to bonus, ktorý som ani nečakala. Stačilo jej v podstate zaslať doklad o narodení dieťaťa, čo som dostala z nemocnice a tuším aj rodný list a hneď mi vyplatili automaticky do 2-3 dní maximálne danú sumu. Takže poteší. A tak celkovo, ako som hovorila, som spokojná s poisťovňami v Poľsku, nikdy som nemala problém niečo preplatiť a vyplatenie sumy býva väčšinou veľmi rýchle. Raz sa nám dokonca stalo v byte, že sme rozbili indukčnú dosku v kuchyni, kde nám našou neopatrnosťou padol sklenený džbán na kuchynskej linke na indukčnú dosku a takto som to presne popísala, že proste by sme to spôsobili a sme to popísali takto poisťovni a spadalo to do poistky skla, ktoré som mala pri poistenie, len to nejakých, 1000 eur alebo nejak tak. A v našom prípade stačilo len poslať fotku, sériové číslo indukčnej dosky a ponúkli mi preplatiť sumu indukčnej dosky a za tú sumu som fakt kúpila novú, keď bohužiaľ nemali už tú istú, ktorú som mala predtým a s ktorou som bola veľmi spokojná.
ale bez problémov ju to preplatili, aj keď to bolo proste našim pričinením. Samozrejme to bolo neúmyselná škoda. Takže tam som bola tiež veľmi prekvapená. Dobre, to už som sa zakecala. To by bolo na dnešok všetko. Skúšala som aj nový mikrofón, dajte mi vedieť, či je kvalita hlasu aspoň o niečo lepšia. Tak sa mi natiahlo dosť nahrávanie, už sedí skoro hodinu, len kvôli tomu, že som skúšala nejak mikrofón, ešte to musím zeditovať, takže to vyjde v podstate v sobotu skoro ráno. Takže ďakujem za pozornosť tým, ktorí to sledovali až do konca a prajem vám príjemný víkend. Čaute.